Našli tu stopy po násilnom vniknutí a v peci čerstvé ľudské pozostatky. Bol upálený zaživa. Dale Simpson. Z toho, čo sme zistili, sa pán Simpson prezentoval ako súkromný detektív. Už 9. deň prebieha patranie po 18-mesačnej Jennifer Nettlesovej. Je možné, že Simpsona zabili, pretože sa dostal príliš blízko k riešeniu záhady zmiznutia jeho dcéry. Hawaii 5.0 v piatok o 21. na Wow.